tradícií v tejto osade. Hajdušica osada známa po mnohých významnostiach, ale aj bohatej činnosti obyvateľov. Kultúrno-umelecký spolok Bratstvo je založený v roku 1979 a dnes zoskupuje početných Hajdušičanov pri rozmanitých aktivitách. V tejto chvíli spolok zoskupuje vyše 70 členov. Máme mládežnícku tanečnú skupinu, ktorej je 10 párov, a mužskú a ženskú spevácku skupinu, každý je po 10-12 členov. Orchester žiaľ nemáme, to nám je problém, prichádzajú nám hudobníci z susedného Janošíka, ale nás to stojí kopu peňazí a čo predstavuje samozrejme svojrázny problém. Treba povedať si to, že okrem spolku na základnej škole Jovana Jovanoviča Zmaja ako odpočka pôsobí detský folklórny súbor Lastovičky, v ktorom mladí sme napríklad tiež boli aj na slovenských národných slávnostiach, do ktorého zapojené prakticky všetky deti, ktoré navštevujú hodiny slovenčiny. Toho roku sme ich rozdelili do dvoch skupín, do mladšej a staršej. A dôležité je to, že vlastne v tej skupine deti sa učia prvým krokom a potom samozrejme počia sa rekrutujú tanečníci pre mládežnícku skupinu. Spolupráca rôznych odbočiek úspešne funguje už roky. Spolok má za sebou početné vystúpenia tak na slovenských, ako aj na srbských festivaloch. Práve teraz sme zakončili veľmi peknú návštevu. Boli sme v ITVI, hostili nás maďarský spolok, ktorý mal 32. stretnutia zimské svojho spolku, svojej dediny. Boli tam ešte rumúnsky spolok, srbský, aj my sme boli ako slovenský spolok. No zúčastnili sme sa na všetkých poliach, aj so spevom, aj s tancom. Cieľ je vystúpenie na obecnej prehliadke a samozrejme, ak sa postupuje ďalej, vystúpenie na Tancuj. A už dlhší čas máme také ambície, aby sme zavítali aj na Slovensku, aby sme nadviazali nejakú družbu s osadami na Slovensku. Spolok žien Oko v Hajdušici úzko spolupracuje s kultúrno-umeleckým spolkom. Pôsobia a stretajú sa v rovnakých priestoroch v Slovenskom dome. Naše udruženje ima nas 18 članova, sve veće i veće se povećavamo. Tako da mi ovdje u ovu kuću idemo utorkom, imamo sastanke. Svaki utorak dođemo, sastajemo se, vezemo, družimo se, koja kako šta radi. V rámci tých našich obyčajov teraz sme si dali do záväzku, aby sme sa našli v matičnom etnodome, aby sme si robili také prijatke, a to s jedným cieľom, aby sme videli, či vôbec v Hajdušici ešte jestujú tie staré kroje, keď naše starky ešte zamerkovali v tých svojich skrínkach. Lebo pravdu vám poviem, štrikanie ručníke, keď nám teraz napríklad budú potrebné, veľmi ťažko si nájdeme. No v tom sa jednoducho dohovárame a samým tým sa aj družíme. V rámci spolku sa stretajú členky spolku žien, členovia Matice slovenskej a speváckych skupín, ktorí sa snažia nielen zachovávať, ale aj pestovať kultúrne tradície Slovákov.